Čaute, vítam vás u dnešného videa. Dneska to bude ale špeciálne video. Tak si nezabudni dať niečo dobrého k pitiu, k jedlu a poďme na to. Ale ešte predtým by som bola veľmi rada, keby si toto video podporil lajkom a odberom. Je to úplne zadarmo a veľmi nás tým podporíš. Dobre, takže možno prečo si toto video klikol, ti idem hneď vysvetliť. Ideme si zahrať nejaké 2-3 hry možno, ako budeme stíhať. A keď vyhráme hru, nečaká nás žiadny trest. Keď nevyhráme hru, tak si musíme vymazať kanál. Áno, toto je tá ultimátna challenge. Ale je tu jedna podmienka. Ak dáš like, prosím ťa daj like, lebo ak dáš like, tak aj druhé miesto nám bude stačiť. Dúfam, že si dal ten like, aby nám stačilo aj tu druhé miesto. Fakt ďakujeme. Poďme na to. Ja mám teda Mac, tu má Grifa, myslím, že sa tak volá, alebo GIF, niečo také. Sorry, nepamätám si všetky mená, nie som nejaký Albert Einstein. Inak ďakujeme za podporu minulého videa. Neviem ináč, kedy toto video vidíte, ale my ho točíme nejak 17. ho točíme. A inak ďakujeme vám za podporu u minulého videa, pretože dneska 17.2. som vydala video asi pred 2 hodinami a už má asi 10 zliadnutí a 5 lajkov. Takže ďakujeme za podporu a musíme proste to vyhrať a dúfam, že si dal like, lebo ak si ten like nedal, tak sme úplný rip. A musíme si zmazať kanál. Samozrejme ja to neviem, ale proste vám verím. Typeček si o sebe myslí. Pekne. Heal, musíme mať heal. Čo je toto ináč? To sú nejaké critical hity alebo čo také, nikoho to nezaujíma. Kurník. U videí sa nikdy nenadáva, to si zapamätajte. Kurník, šopa, holubník. Pekne. Ja potrebujem aspoň raz hitnúť, aby som sa mohla prameniť. Dobre, pekne. Kámo, máme 6, asi sme tu najlepší ten tým. Alebo dvojica teda. Dobre, pozor, kámo, musíme sa schovať a ideme proste kempiť asi. OK, proste musíme ich akože od seba akože odlákať, alebo ako to mám povedať. Poď sem poď. Tu poď. Dobre, pekne. Pozor. Typka nevie hrať. Yes, poď. Let's go, kill. Showdown. Ja to fakt neviem vyslovať. Pekne. Poďme, makame. Kurník. Pozor. Pekne, tete. Toto sú naše statistiky. Tete má 4 kg, ja mám 3 kg a ešte ani nikto raz nezomrel. Super. A máme prvé miesto. Takže zatiaľ nás žiadny trest nečaká. Takže máme to. Ináč dávam si Ember, pretože je to v pohode, brawlerka a tak. Neviem, či tam akože iného brawlera, alebo tak. Akože neviem, asi si nechám Mac, to je celkom v pohode. Actually daj odber na náš kanál, daj lajky na naše videá a daj like aj na naše shorty. Pretože teraz veľmi často vydávame, čo som akože veľmi na to pyšná, že veľmi akože vydávame videá. Pretože nechceme byť taký kanál, ktorý vydá video raz za mesiac a jeden short vydá za 2 mesiace. Samozrejme správy sa ospravedlňujem, neviem to nejako zablokovať alebo tak, takže vám toto proste budem len akože odklikávať. Come on, guys. Ten typek po mne furt ide. Tete, spawni sa už. Nehaj ma, ty debilko. Ja sa potrebujem healnúť. Do prdelky. Sme rip, guys. A proste niekam nezdrhneme, tak sme proste rip. No, takže
Túto challenge sme asi úplne nedodržali, ale to nevadí, pretože ak dáš ty raz v tejto sekunde, v tejto milisekunde odber, tak ešte si môžeme zahrať. Samozrejme, ak by si chcel takéto challenge, tak môžeš furt dať ten odber, ale aby sme si nemuseli z této vymazať kanál, tak daj odber aj like. Ďakujeme veľmi pekne. Nezabudni na like, odber, toto video už bohužiaľ budem musieť končiť. Fakt neviem rozprávať. A daj teda like, odber, viem, že to spomínam asi 6. krát, ale reklama, guys. A proste čau.